ľud rímsky. Čo ale tu, v Rusovciach? V záde C či G je azda odpoveď na otázku, či na našom dnešnom území jestvoval aspoň jeden originálny zástupca antického sveta. Rímania dobité kraje menili na provincie a tie sa delili na cisárske, spravované vojenským veliteľom, a senátne. V senátnych provinciách boli všetci slobodní ľudia rímskymi občanmi a niektorí z nich sa mohli stať a často sa aj stávali tiež senátormi. Žil azda v Rusovciach neznámy rímsky senátor?